Betsiud Sonar je novinka pre nevidiacich, ktorá slúži na jednoduchšiu orientáciu a pomáha nevidiacim pri bežnom fungovaní. Pomocou vibračnej signalizácie upozorní na možnú prekážku. Betsiud zachytáva prekážku už od 5 metrov a čím bližšie sa prekážka nachádza, tým je intenzita prístroja silnejšia. Krása je v tom, že pri vzdialenosti 5 cm prestáva Betsiud vibrovať, aby sa nevidiaci mohol sústrediť na uchopenie predmetu. Betsiud má jednoduchú obsluhu, nezáleží na tom, či ide o zapínanie, vypínanie alebo jednoduché nabíjanie pomocou kábla. Sme radi, že vám môžeme predstaviť aj ďalšiu novinku – Remote Assistant. Táto mobilná aplikácia slúži na vzdialenú asistenciu nevidiacich a slabozrakých pomocou inej osoby. Prostredníctvom svojho telefónu sa nevidiaci vie spojiť so svojím priateľom zo zoznamu, ktorý má taktiež nainštalovanú danú aplikáciu. Po pripojení hovoru sa obaja zúčastnení navzájom počujú. Asistent vidí na mape polohu volajúceho a v prípade potreby môže zapnúť aj prenos videa. Ak tak urobí, telefón nevidiaceho začne natáčať okolie, v ktorom sa nachádza a odošle asistentovi video. Asistent tak môže nevidiacemu alebo slabozrakému poradiť s akýmkoľvek problémom.